podpora je znázornená tým kanónom 45, ktoré stáli troška ďalej na tej lúke a pri tlačení Nemcov podporovali streľbou a účinne vlastne tým vytvárali priestor na porážanie tých vojsk, ktoré sa zúčastnili toho boja. Tu oni strážili túto stanicu. A to, čo sme boli hore v Pieši, tam bol prápor nemecký 76. divízii, ktorý vtedy musel ustupovať a jedna časť bola tu na stanici. Takže aj tu si troška pripomenieme tie udalosti, tá rekonštrukcia ako bola. A teraz to tak urobíme, že bude čestná salva 3 rany a pri tej čestnej salve sa budú dávať úcta vojakom, ktorí sú tu vypísaní a zložky na tej tabuli. A potom ešte bude krátke slovo, bude program krátky, zaspieva sa a ešte bude taká malá ukážka, ako to vypadalo, keď sa musela nosiť menáž na bojovú líniu pre vojakov. Pripravení? Tak, strelbe. Pripraviť. Ребята, приготовиться! Огонь! Заряжать! Огонь! Заряжай! Огонь! Dávaj urvačinka. Prejdeme ku aktu kladenia veny. Mašina, preváď ma na štáciu Mamila. Keď mašinka pokrývania zabočí, keď mašinka pokrývania zabočí, švarný šuhaj do vagóna naskočí. Zbohom, starodávna frajerka. Zbohom, starodávna frajerka. Nemyslíš si, že budeš moja žienka. Nemyslíš si, že budeš moja žienka. Keď som išiel z Piešťa